23. marca je Svetový deň meteorológie. Svetová meteorologická organizácia každý rok dáva tému tomuto dňu a tento raz zvolila tému Minulosť, prítomnosť, budúcnosť, predpovedania počasia. Čo to znamená, čo si po tým môžeme predstaviť, o tom sa porozprávame s našou meteorologičkou Miriam Jarošovou. Vítaj v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. Moje meno je Jana Mečiar, toto je podcast 24, respektíve 24 podcast. Najprv možno by sme mohli začať tou svetovou meteorologiou, meteorologickou no. organizáciou. To je asi po OSN, tuším, najväčšia organizácia na svete, má 193 členov. 193 členov je to organizácia, ktorá má dlhoročnú tradíciu, dlhoročnú históriu, pretože meteorológia je veda, ktorá dávno, dávno, dávno vznikla, len postupne sa teda rozvíjala a vyvíjala, tak ako sa rozvíjala a vyvíjala aj naša znalosť a naša vedomosť o dejoch, ktoré sa dejú v atmosfére a ako to, tieto deje vplývajú na počasie. Počasím teda rozumieme krátkodobý stáva, krátkodobé hodnoty meteorologických prvkov na danom mieste. Takže Svetová meteorologická organizácia vznikla na základoch Medzinárodnej meteorologickej organizácie a je také celkom by som povedala že úsmevné, lebo táto medzinárodná meteorologická organizácia, keby teda dožila, by mala 150 rokov. 155, 1873, že? 1873, že? Tak, tak, tak nejak tak, to bolo. Tak, tak. No ale, e, po, kedy sa vlastne meteorológia stala vedou? Lebo ľudia sa, ako si hovorila, pokúšajú predpovedať počasie už tisíc ročia. Poznáme e, dodnes e, takých, čo ja viem, miestných ľudí v Chorvátsku, ktorí sa po, pozrie Pozor, na oblohu a povie, že zajtra o 10 ale začne bude tak, fúkať takto, vietor. Jasné, jasné. Ale to sú možno len skúsenosti. Kedy sa z toho stala veda? Veda, keď chápeme vedu ako... Vedu, že ako, ako nejaký systém alebo sústavu vedomostí, ktorá sa stále doplňa a doplňa sa na základe nejakých meraní, pozorovaní, nejakých, nejakých pokusov, tak môžeme povedať, že meteorológia išla plece pri pleci s astronómiou a dokonca istý čas išli až, by som povedala, že veľmi tesne sa držali pod pazuchu a volalo sa to, že astrometorológia, ktorá dnes už vieme, že to bola úplná, že, že no tak, takto Počkaj, nie. Počkajte, podľa svitu hviezd predpovedali počasie? Nie, podľa počasie, toho, či ako... Sa navzájom, ako boli navzájom postavené hviezdy voči sebe alebo hviezdy voči mesiacu a voči Zemi, tak podľa tohto sa napríklad išlo. Tak to ale... už je astrológia no, no tak ale predstav si, že aj takí ľudia ako Johannes Kepler oh. sa na toto dal a aby teda zistil, alebo aby dokázal, že ozaj na tom niečo je, tak si zapisoval postavenie hviezd a zapisoval si zároveň aj počasie a javy, ktoré by sme povedali s počasím súviseli. Meral teplotu, zaujímavé, ale zistil, že, m, m, že toto nie On je tiež ešte taký, ktorého radíme k astrometeorologom alebo k astrometeorologom radíme aj uh, Ticha de Brahe, ktorý bol Keplerov kolega v Prahe a tiež sa teda o niečo takéto pokúšal. Boli úžasní astronómovia, ale meteorológovia teda veľmi neboli. <rý> Nešlo, to. <rý> Nešlo to. Až tí, ktorí zakladali... Hvezdáreň, Klementínum, tak tých už môžeme považovať, že to už sú naozaj meteorológovia, pretože oni prišli na to, že hovorím teraz o Steplingovi napríklad, oni prišli teda na to, že treba pravidelne merať, treba tie prístroje mať umiestnené tak, aby na tieto prístroje zbytočne nesvietilo slnko, zbytočne neboli, neboli vo nejakom veternom prostredí. Treba teda pravidelne merať a on to bol, ktorý povedal, že trikrát za deň treba. Takže hovoríš Klementínu, to, to je v Prahe? V Prahe. No, aby sme vedeli. On stále ešte, pardon, ešte jedna vec, tak ako ho on vystrčil z okna, tieto meracie prístroje sú doteraz <laughs> a ani sa to nemenilo, zostalo to tam ako také nejaké zachovanie toho, toho historického, ale zároveň aj toho dnešného, pretože stále, keď sa v, v Prahe niečo odmeria, tak sa to porovná proti tomu, ako to bolo namerané v prvom mm -hmm. Viem, že napríklad aj príkopníci lietania boli takí pr možno, že takí meteorológovia, možno takí amatérsky, lebo no. už, už pri tých prvých letoch balónom. Keď ľudia ja, ja, že sádli... začneš od Dajdalo Sajka. Tak áno, to je tiež meteorológia, <laughs> ale ja myslím teraz tých skutočných. No. Pokiaľ viem, už pri tých prvých letoch balónov, keď, si, keď sa ľudia už odvážili vliezť do toho koša, mali so sebou nejaké prístroje a tešili mali, sa niečo, z toho a zistevali, že čo. Áno, že... Že... <laughs> ano, no? ano, len vtedy to nebolo, by som povedala, na takej tej pravidelnej bázi. A ide o to, aby keď už niečo nameriaš, nie že aby si sa tým pochválil susedovi, ale aby si dal vedieť kol dokola, že ako to je. A práve tá medzinárodná meteorologická organizácia, tá, ktorá vznikla v tom roku 1873, 1873, tá teda dbala na to, aby sa tieto údaje nielen merali pravidelne, ale aby sa aj bezodplatne poskytovali okolitým krajinám a všetkým tým, ktorí tieto údaje budú potrebovať. No, toto, o čom hovoríme, to sú Vlastne merania aktuálneho stavu. Áno. Pokúšali sa už vtedy na základe tých meraní odvodiť, že ako bude zajtra pozajtra o týždeň. Boli takí odvážni, že áno, My už by sme dnes povedali, že teda chcela by som mať ich gúraž, lebo len na základe teploty a tlaku a toho, ako sa mi mení oblačnosť a pritom vieme veľmi, veľmi dobre, už aj sami, a to nemusím byť ani meteorolog, že keď nemám čo robiť, si v lete ľahnem a pozerám na oblohu a vidím, že za 15 minút sa mi vystrieda toľko oblakov na oblohe, že až. Takže boli takí a asi ti to nebude ani divné, keď poviem, že to boli v prvom, lade, v prvom rade moreplavci pretože tí potrebovali tieto veci. A je zaujímavé, že také tie pravidelné merania smeru a rýchlosti vetra, však to urobil Beaufort na základe toho, ako sa menila hladina mora či stúpali vlny, aké veľké vlny boli a podobne. Takže boli to moreplavci a v roku to som si teda zapísala, lebo tie datumy, tých, tých je veľa, tak v roku 1860 admirál Fitzroy bol prvý, ktorý sa snažil predpovedať počasie pre plavbu v blízkosti pobrežia teraz Veľkej Británie. My by sme mohli povedať, že Respektíve, keby sme to preložili z anglištiny, tak to bolo akože storm forecast, teda predpoveď búrky, ale nedá sa to preložiť takýmto spôsobom. Uh -huh. Skôr by som to preložila ako predpoveď vetra alebo sily a intenzity vetra na mori, ktorú teda on si myslel, že by tí moreplavci mohli očakávať. V týchto pravekých dobách meteorológie veľkú úlohu zohral aj Telegraf, pokiaľ viem. Už Telegraf, no. už tuším, ešte 20 rokov alebo 10 rokov pred tým Fizzroom sa posielali správy posielali o počasí. Správy, áno, to bolo na druhej strane Atlantického oceánu v, v Spojených štátoch amerických, ale áno, tento, tento Telegraf vlastne umožnil nielen to, že budeš predpovedať, a máš niečo namerané, ale aj to, čo máš namerané a to, čo sa snažíš predpovedať, môžeš poslať niekomu inému, ktorému to môže byť užitočné. A... Zdieľanie dát. Zdieľanie dát, áno. Dnes by sme povedali, že zdieľanie dát. A na tomto bezodplatnom zdieľaní dát sa vlastne tá prvá, ten prvý medzinárodný spolok meteorológov, keby som to tak mala povedať, tak na tomto je celé postavené a doteraz sa to vlastne také tie základy držia. Je pozorhodné inak, že... E ten spolok ako si spomínala, no. vznikol pred koľko to je 150, 150, 150 rokmi vo Viedni bol taký ustanovujúci kongres, kongres že áno, sa vôbec áno. dokázali dohodnúť v tej dobe ja si myslím, že si to všetci dobre vtedy uvedomovali, že no, jednak to bolo niečo nové, že predpovedáš, áno, že vieš povedať, ako to asi bude. Netreba si to predstavovať spôsobom, tak ako to teraz má, že cez naše územie sa presúva ďalej na východ nejaké frontálne rozranie, pretože frontálne rozranie nazvali frontálnym rozraním až po prvej svetovej vojne. Uh -huh. hej? Takže to tiež malo nejaký postup, ale vedeli, že počasie bude ovplyvňovať oblasť nízkeho tlaku vzduchu s nízkym tlakom už mali spojené zmenu vetra, smeru, smeru vetra, to, že sa vietor menil pomocou alebo podľa toho, aké išlo frontálne rozhranie, to teda zistili až neskôr. Ale už vtedy si v tej viedni uvedomili, že treba to vymieňať, treba sa v tomto ďalej nejakým spôsobom vzdelávať a už tam pochopili, že tá meteorológia nebude len pre tých moreplavcov, ale že bude aj pre ostatných užívateľov vedy a prírody. Ja, tak, keď to sa to tak vezme, to je vlastne prvá globálna vedecká spolupráca. Ja si nespomínam, že by áno, niečo predtým mám, také existovalo. Sme na to patriční. <laughs> no, postupne sa to samozrejme vyvíjalo, to ešte počas prvej polovice 20. storočia to všetko bolo v plienkach, aspoň z toho, čo viem, tak stále to bolo skôr odhadovanie ako predpovedanie počasia? Áno, veľa, veľa urobila tzv. Norská meteorologická škola, to boli meteorológovia, ktorí ako Björknes rozbihovlny, doteraz máme, že je on teda prišiel na to, že vlnenie vo vyšších vrstvách atmosféry je schopné preniesť aj nejaké iné vzduchové hmoty, ktoré sa potom ďaleko, ďaleko od, od toho miesta, kde tá vzduchová hmota sa vyvíja, dokáže priniesť nejakú zmenu. A dĺžka tej vlny tiež súvisí s tým, akú kvalitu tá vzduchová hmota má, akú má napríklad teplotu, vlchoz a podobne. Mm. Hej. Takže tá norská meteorologická škola tá na začiatku minulého storočia udávala taký trend a oni to boli, ktorí teda prišli na to, že s oblasťou nízkeho tlaku vzduchu alebo s tlakovou nížou sa spájajú určité frontálne rozhrania. Normálne pozorovaním teploty, oblačnosti, javov a vetra na jeseň a v zime chodil pozorovať a potom teda vo voľnom čase spracovával Björknes, hovorím o Björknesovi. A oni vlastne prišli, prišli, na to, že čo, zo, čo súvisí s oblasťou nízkeho tlaku vzduchu, ako sa to prejavuje v počasí a potom sa to už pomaličky rozvíjalo, rozvíjalo, ale naozaj by som povedala, že veľmi pomaly, pretože na rozvoj takéhoto všetkého potrebuješ niečo iné ako gumu, cerusku, cerusku a papier. A papier ne. Inak tento Björknes to nie ten, čo sa zaslúžil o, o, alebo vymyslel alebo vynašiel, neviem, no. ako to nazvať, numerické predpovedanie? Áno, on bol tiež s tým, že keď už to ja dokážem namerať a keď už teda to namerám na veľmi veľa miestach, na veľkej ploche, že však a viem, že teto, tie frontálne rozhrania sú dlhé, tak Takže sa, by sa to mohlo dať nejakým spôsobom e, predpovedať a vypočítať, lebo to, čo tie numerické predpovedné modely a numerické predpovedné metódy využívajú, to sú vle, vlastne všetko známe rovnice, ktoré ti popisujú, kde je v plynoch atmosféra tým, že je plyn tak tam použiješ všetky tie rovnice, ktoré si sa učil pre kvapaliny, pre Paskalové Pascal, veci, Bernoulliho rovnice a podobne. To tam všetko všetko využiješ. Len to malo jednu chybu. No. Tá výpočtová technika bola tak slabá, alebo Pred vojnou tak... Žiadne, ešte by som. Áno, logaritmické pravidlo a podobne <laughs> si počítal. Takže tá prvá numerická predpoveď, môžeme povedať, že v tých 30. -tých rokoch to nebola vlastne predpoveď to bola zápoveď, pretože samotný ten výpočet teploty na nasledujúcich 24 hodín trval dlhšie ako tých 24 Koľko hodín. Koľko tam bolo tých rovníc? Dá sa nejak približiť? Alebo učili ste sa to vy na škole, keď nie, si študovala nie, nie, nie celé, celé, sme sa to akože, tak my sme, respektíve, uh, Mňa tie numerické predpovedné metódy zastihli už v meteorologickej praxi. Ja už som sa stretla nie s tým, že ako to naprogramovať a ako urobiť ten algoritmus, aby to všetko počítalo tak, ako to má. Ja už som skôr bola konzument tým. Užívateľom. Čiže tak toto bolo. No, no ďalší taký pokrok bol možno v 40. rokoch, keď e, sa začali obja objavovať prvé počítače. a Presne to, čo si ty hovoril, že tie algoritmy pomaličky preberali úlohu ľudí pri tých výpočtoch, ano. ale vraj až do 70. rokov boli pomalšie ako ľudia. Neviem, že či pomalšie, ale, ale používali sa... Alebo pres, e, menej presné. Menej presné, ako... presné tak, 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 tak. Ale používali sa... E... Už už teda počítače boli nejako k dispozícii a už sa o nich vedelo, ale používala sa ich pomoc vtedy, keď sa keď našli, že by mohol byť nejaký ten poveternostný jav veľmi výrazný, nebezpečný a mohol by ovplyvniť nejaké veľké územie s veľkou alebo s vysokou hustotou obyvateľstva. Takto sa to napríklad používalo v polovičke 70. rokov pre presun predpovede tropických búrok a tropických cyklón v blízkosti Austrálie, kde austrálska meteorologická služba používala pomoc takejto výpočtovej techniky a rovnako tak napríklad služba... Spojených štátov amerických, ich Národná meteorologická služba, ktorá zase Mexický záliv, vieme veľmi dobre, že keď sa to dostane do Mexického zálivu, tak tam jednoducho teplá voda, vlhkosť a už to teda naberie mm. na gradoch a môže to ísť na pobrežie, veľmi husto osídlené, takže používali to na, na to, aby zistili nejakú pravdepodobnú trasu takýchto tých nebezpečných ľavov. Mhm. No keď už sme tesne po tej vojne, tá, ako si hovorila, medzinárodná meteorologická organizácia sa zmenila na svetovú. Ano. Bol na to nejaký špeciálny dôvod, či sa potrebovalo e... reorganizovať, či ako to Neviem. bolo? Neviem. Pristupovalo stále viac a viac krajín k tomuto Aha. všetkému, ale celé sa to zmenilo na svetovú meteorologickú organizáciu až 17. marca 1951. Aj keď teda Podpísaním, podpísaním dohody, sa, ktorá bola podpísaná v 1947, ale platnosť nadobudla až práve 23. marca 1950, tak sa ako keby po tej druhej svetovej vojne nanovo deklarovalo, že budeme spolupracovať, viac krajín sa k tomu pridalo, ale celé sa to zmenilo na tú svetú meteorologickú organizáciu až neskôr. A je celkom zaujímavé, že prvým generálnym sekretárom Svetovej meteorologickej organizácie bol pražský rodák, síce pôvodom Nemec, ale pražský rodák, meteorolog Svoboda, ktorý začínal na uh, takomto národnom meteorologickom ústave Československa. Napísal prvú učebnicu leteckej meteorológie a toho, ako môže sledovanie poveternosti, pomôcť leteckej meteorológii, ale pretože sa v 30. rokoch situácia vyvinula tak, ako sa vyvinula, tak vlastne emigroval. Bolo mu ponúknuté miesto ešte vo vedení tej medzinárodnej meteorologickej organizácie. a potom, keď sa to teda zmenilo na Svetovú meteorologickú organizáciu, tak bol zvolený, už riadne zvolený za prvého toho generálneho mm -hmm. sekretára. Jedným takým z veľkých, možno to z tak, jednou z takých tých prvých, nazviem akcií tej Svetovej meteorologickej organizácie bol uh, Svetový geofyzikálny rok, to bolo v 57. a 8. a vieme, že nežil som vtedy, ale čítal som časopisy z tej doby a venovala sa tam naozaj, že veľká pozornosť. pozornosť samozrejme, no samozrejme, samozrejme, to doľu. bola veľká vec. Jasná vec, že, tomu teda, že to sledovali a tak, pretože vtedy, uh, ja si myslím, že to trošku išlo aj z takého toho, toho nadšenia, že čo my ľudstvo dokážeme ano. a ako dokážeme spolu... Uh, spolupracovať a vymieňať si informácie, veď vieme, že pár rokov predtým len skončila druhá svetová vojna a ten svet bol taký rozdelený, tak akože sa znova v tých 50. -tých rokoch deklarovalo, že... Chceme spolupracovať, chceme si medzi sebou vymieňať údaje, či už vznikajúci východný blok alebo vznikajúci západný blok. A je zaujímavé, že v tých 50. -tých rokoch Sovietsky zväz vypustil Sputnik 1, Sputnik 2. To boli družice, ktoré ešte neniesli žiadne nejaké meteorologické prístroje, mm -hmm. ale nejako upriamili pozornosť vedeckej obce meteorologickej, že veď odtiaľ by sa to dalo pozorovať dobre. Áno, tam je ten priestor veľmi široký. Tak, tak. Tak od 1. apríla 1960 v meteorológii oficiálne hovoríme o tom, že používame družice na sledovanie meteorologických javov a na presun oblačnosti a podobne. Na začiatku tých 60-tých rokov to bola skôr taká asi, že kuriozita z tých fotografií. Ťažko niečo Chcel čítať. mať veľmi dobré oči, aby si vedel, že kde je oblačnosť a kde je podklad. A ešte, ešte v 80. rokoch mali meteorologické družice iba tri kanály, viditeľný, vodné pary a infračervený až potom v 90. rokoch, v polovičke 90. rokov, kedy aj tie družice prešli veľkým takým technickým pokrokom, tých kanálov je ďaleko viac a ďaleko viac informácií máme možnosť získať len niekedy, už mám tak pocit, že že už je toho až... Áno, až <sus> <ese síme sus> <sus> že už to človek nestie absorbovať. A ešte, že máme výpočtové systémy. Keď hovoríš, kanály, aby sme vysvetlili, znamená to, že ja neviem, ty si hovorila, že vidí, áno, pozera sa vo viditeľnom... Vo viditeľnej časti spektra, lebo môžeme rozdeliť spektrum ktorý e, žiarenia, ktoré teda dopadá na zemský povrch a ktoré sa odráža, môžeme rozdeliť na niekoľko pásov. Hej? No. E, jeden, jedno to spektrum, jednoducho teda povedané, je spektrum vidi e, vodnej pary. V tomto spektre sa veľmi dobre dá pozorovať množstvo vodnej pary, ktorá vo vzduchu je, ktorá teda je v atmosfére. Potom je to infračervené, to znamená, či je to teplejšie alebo studenšie. No a potom je to vo viditeľnom to je vlastne tak, ako by si sa ty pozeral na zemský tak, povrch. sme sedeli v tej tak, Ďalšia zaujímavá vec je, že práve v tých 60 -tých rokoch, na začiatku 60 rokov, meteorológovia vynašli VVV. A dodnes si to nejaký, nejaký chlapík z CERNu privlastňuje, že to vymyslel on. Ja, no. Tak, myslíš teraz akože že ten World Watch World Watch, World Weather Watch, Watch tak, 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 akože, tak, tak. áno, Svetový, svetové sledovanie, sledovanie počasie, počasia. program tak, tak. na svetové sledovanie počasie, áno, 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 máme, tri večka máme, ale to <laughs> Samozrejme, nemá nemáme. to s internetom nič, ale bol to taký prvý globálny program na, na, na to, aby naozaj, že zhromažďoval tie údaje s, doslova z celého sveta. Z doslova celého sveta, uh, to znamená aj polárne oblasti, aj... Uh, oceány, aj púšte, kde teda sa bežne nejak pozorovania nevyskytujú. Veľmi dôležitou súčasťou tohoto sa stal aj program, ktorý sledoval tropické cyklóny. Ten vznikol na začiatku 70. rokov ako odozva na veľmi tragickú udalosť z novembra 1970, kedy tropický tropická cyklóna, alebo tro, áno, tropický cyklón, to, to bol cyklón, lebo to bolo v oblasti Bengalského zálivu, uh, priniesol smrť 500 tisícom ľudí. Bangladesh no, no, teda, vznikol až tak, potom, tak, lebo najskôr to bol Pakistán, kde ano. teda tá vláda v Pakistane sa tomu nejako veľmi nevenovala, pretože to bolo práve na tej časti Bengalského zálivu, kde aj teraz, keď príde uh, tropický cyklón, tak uh, je tam uh, veľký problém z toho. Takže vznikol Bangladesh ako reakcia na to, že sa jedna krajina nestarala o, o svoju vlastnú časť, ale nielen toto to prinieslo, ale prinieslo to aj to, že vlastne sa tieto tropické cyklóny, že vzniklo niekoľko centier na sledovanie takýchto tropických cyklón, hurikánov, tajfúnov, etc., mm. etc. kde tieto jednotlivé centra nielenže sledujú, ale už dávajú informácie aj jednotlivým krajinám, aké sú pravdepodobné smery postupu týchto nebezpečných poveternostných javov a už aj vydávajú odporúčania, čo robiť, ako robiť, aká veľká plocha by asi mohla byť zasiahnutá, aby tie aby vlastne predstaviteľia tých krajín sa mali o čo oprieť, keď vydávajú nejaké varovania a mm -hmm. výstrahy. Ja trošku odbočím. Používala si slovo cyklón, cyklóna. Ja viem, že sa to používa. Vysvetli mi to. Že kedy je správne cyklón, kedy aj, cyklóna? Cyklóna je... Uh, je ľubovoľné niečo, čo ti vznikne v oblasti tropického, uh, tro v, ob v tropickej oblasti, ale cyklón no. je, je to isté, čo je tajfún alebo hurikán, Aha. len sa to vyskytuje v inej oblasti. Hurikán je Atlantický oceán, tajfún máš časť Ázie a cyklón máš Indický oceán a napríklad Madagaskar a podobne. Mhm, čiže takto. Dobre. Tak Indický e, oceán. Vrátim sa k tým 70. rokom. Tento, tento cyklón v Bangladeši, teda v budúcom Bangladeši, bol len jeden z takých tých poveternostných extrémov, ktoré sa v tom období objavili. Viem že, viem, že napríklad Afrika mala obrovské sucho, sucho vtedy. Extrémne sucho, nielen Afrika, ale objavilo sa, začali sa objavovať udalosti, ktorému dnes teda hovoríme, že, že to je toľkoročné sucho, tamtoročné sucho, ale začalo sa toto sucho objavovať na viacerých miestach sveta a tiež teda, aby sa, aby sa už v nejakých počiatočných fázach zachytila táto možnosť, že, že niečo také môže vzniknúť, tak áno, tento, tento svetový program sledovania počasia je zameraný na takéto nebezpečné poveternostné javy, ktoré môžu postihnúť väčšiu časť alebo väčšiu plochu zemského povrchu. Aj keď mnohí majú pocit, že o klimatickej zmene sa hovorí posledných ja neviem 10 rokov, no. koľko, skutočnosť je práve Stále sme v tých 70. rokoch, preto, preto to spomínam. Tam už Svetová meteorologická organizácia, tu si v 76. prvýkrát prvý krát, hovorili o klimatickej zmene. Prv, áno, prvýkrát v 76. vydali nejakú správu o stave klímy, by sme to tak mohli povedať, kde už vtedy uh, nebolo to ešte také, že... Tak toto je, mm -hmm. ale na základe meraní, ktoré sa začali pravidelne vykonávať v 50. rokoch, tak na základe týchto meraní e, sa obávali, obávali toho, že sa mení naša klíma a že sa teda objavujú niektoré javy častejšie a v tých častiach sveta, kde sa dovtedy neobjavovali. A na základe tohoto prvého e, takého alebo prvej takej správy, ktorú teda Svetová meteorologická organizácia vydala, sa začalo potom v tých 80. -tých rokoch viac na tomto pracovať, viacej sa e, začali vedci e, tomuto venovať, viaci to začali všímať. Až teda v roku 1988 vznikol taký ten medzivládny panel pre klimatickú zmenu, to IPCC. Mm -hmm. Dokonca v týchto dňoch tento panel ďalší skončil svoje plenárne zasadnutie a čakáme, že či z toho bude aj nejaký výstup a ako neradosný ten výstup bude. Presne, o tom sme hovorili už mnoho, mnohokrát. Na prelome 70. a 80. -tych rokov nastal taký zaujímavý zlom v predpovedaní počasia. Dovtedy boli tie predpovede jemne povedané, dosť nepresné, že to naozaj lietalo hore-dolu, ale zrazu tam prišiel nejaký zlom a tie predpovede na 3, 5, 7 dní sa zrazu mimoriadne spresnili a držia si to až v podstate až do dnes. Čím to bolo? Tam mohlo byť viacero veci. Jedna vec je taká, že naozaj už všetky tie pozorovacie prístroje a pozorovacie metódy, ktoré boli vtedy k dispozícii, už boli na takej úrovni, že poskytovali tie údaje naozaj presné a hodnoverné, to je jedna vec. A druhá vec, že sa mohla trošku zmeniť metodika, pretože metodika vyhodnocovania predpovedí, pretože si podľa mňa meteorológovia stále viac uvedomovali, že aj v tých meracích prístrojoch aj v tých predpovedaniach, máš určité limity. A keď sa pohybuješ v týchto limitoch, tak si vlastne úspešný a tá tvoja predpoveď je úspešná, je pravdepodobná s určitým, s určitým percentom. Myslím si, že to bude asi, asi jedno aj druhé. Mm -hmm. Ako veľmi k tomuto prispeli družice pozorovania z vesmíru? Ja, lebo mám pocit, že veľmi. No, Že to je veľká tých, pomocka pre meteorológov. V tých 70. -tých a 80. -tých rokoch, ke, v tých 80. -tých rokoch, kedy som teda e, ja štartovala takú tú moju akože meteorologickú kariéru, ak to môžem povedať, <laughs> tak si ešte stále musel mať veľmi dobré oči a musel si sa veľmi dobre vyznať v tom priestore, ktorý pozoruješ, pretože e, už to síce bolo čitateľnejšie ako v 70. rokoch, ale stále si ešte tú informáciu mal len každú pol hodinu. Len každú pol hodinu? Len každú no, tak... pol hodinu. Teraz už máš informáciu, keď si to máš v Alpskej oblasti, tak máš informáciu každých 10 minút. <laughs> Takže je to niečo úplne, by som povedala, že nepredstaviteľné množstvo informácií. Ale áno, tá meteorologická družica spolu s meteorologickým radarom, keď si, to, keď si preložil obrázok z meteorologickej družice, s meteorologickým radarom, veľmi pekne si videl, kde ten oblak má najviac vodnej pary, či to je vodná para, či to je prechladená voda, ktorým smerom sa to presúva a do akej výšky ti ten oblak vlastne uh -huh. až narástol, keď hovoríme o búrkach. Tak áno, keď sa dalo dokopy uh, družica s radarom a ešte si mal aj uh, pravidelné pozorovania také už z tých nejakých automatických staníc, tak tá predpoveď uh, mohla byť naozaj no-castingová, to znamená predpoveď na niekoľko pár hodín dopredu a už to mohlo byť mm -hmm. veľmi užitočné. No, uh to naznačuje, k čomu sa vlastne hýbeme smerom k súčasnosti, že množstvo tých dát, ktoré produkujú všetky stanice, družice a čo ja viem, čo všetko neustále narastá. A aj Sveto meteorologická organizácia priznáva, že niekedy, to bolo myslím v 90 rokoch, nastala taká trošku kríza, že Aho. sa začali tak privatizovať tie, ano. tie meteorologické služby ano. a zrazu bola ťahanica, oni dokonca hovoria o dátovej vojne, že nechceli si... Nechceli si vymieňať, to je jedna vec no? nechceli si a druhá vec, keď už teda vymieňať, tak za peniaze. No. No a na toto e, dalo, by som povedala, že celkom dobre na to reagovala Norska, meteorologická služba, kde e, oni sa teda k tomu postavili pragmaticky. Sú to data, ktoré sú získané za peniaze daňových poplatníkov a sú to dáta, ktoré by mali slúžiť všetkým. A doteraz to, čo oni urobili, tak sa to trošku teda uvoľnilo a máš možnosť si pomocou uh, napríklad te, tejto norskej meteorologickej služby a toho ich serveru, ktorý teda všetci poznajú. No, všetci. Uh, no, ako ja, áno, no, ale aj bežný by si bol, by no, si ja bol prekvapený. No, ja som tam neklikal ešte nikdy. Ako majú adresu? yr.no YR.Kano. Dobre, ano. pozriem. Dobre. Ako kde si môžeš nájsť, alebo môžeš si tam zadať lokalitu, ktorú chceš a pekne ti tam oni uh, urobia predpoveď, ale je to, uh, je to numerická predpoveď, ktorá uh, ti ukáže, ako by sa teda asi počasie uh, v tej oblasti, ktorú si si tam ty zadal, mm. uh, malo vyvíjať. No. Potom to už uh, išlo, by som povedala, že už sa to tak uvoľnilo a Stále sa to uvoľňuje. Ale dohodli sa vtedy. Ano, myslím, áno, že bola sa... nejaké špeciálne zasadnutie. Kvôli tomu a presne, tak... kde sa teda dohodlo, že v akom objeme, v akom tvare tie dáta by mali byť bezodplatné a mali by sa teda dostať každému, kto to potrebuje. A stále to platí, no, že, platí, že platí, celosvetovo sú. Som... Keď sou... chcem, tak mám dostupné dáta z celého sveta. Hej. No, uh, pomaličky sa dostávame možno, možno až k tej uh, súčasnosti. Uh, to, to predpovedanie sa neustále zlepšuje, spresňuje, naozaj tie predpovede sú už naozaj na, aj na 7 dní dopredu že veľmi presné. Napriek tomu vraj to platí len pre severnú a južnú pologulu, že v tropoch sa tak ľahko počasie nedá predpovedať. Hm. Tropické oblasti sú, sú na jednej strane veľmi by som povedala, že veľmi ľahko čitateľné, lebo z rána máš malú, v priebehu dňa mohutnú kopovitú oblačnosť popoludní s prehankami a burkami a konec. Tak potom, aký je problém? Problém je v intenzite tých zrážok a v mm. tom, kedy tie zrážky budú nastupovať. Pretože môže sa ti zdať, že je to vlastne veľmi pravidelné, ale pre takú spoločnosť, napríklad pre také nejaké dopravné spoločnosti, je dosť veľký problém, či tie zrážky nastúpia už do poludňajších hodinách alebo nastúpia niekde vo vrcholejacej konvekcii, niekde medzi 13. a 15. hodinou, kedy môžu byť ďaleko intenzívnejšie ako predpoludním. Mm -hmm. A môžu priniesť oveľa väčšie problémy. Čiže je to pravda, že v tropoch predpovedať je stále uh, uh, je to problém? Ako ke, keď si dovolenkár, tak vieš, že obede ti určite zaprší a keď ťa to netrápi, <súdňujú> tak je ti to svojím spôsobom akože jedno, či ti spadne pri uh, zrážke, pri, nejakej, pri nejakom zrážkovom uh, uh, úhrne či ti spadne 30 mm, alebo či ti spadne 60 alebo 70 mm. mm -hmm. hej? Len keď si niekde, buď, ako som už povedala, buď tá doprava, alebo napríklad nejaká infraštruktúra v meste, ťažko. Mm -hmm. Keď už sme sa dostali do tej súčasnosti, teraz možno tak subjektívne, keby si to vedela no. porovnať, ty keď si začínala, ty si hovorila, v 80. No. rokoch s tým predpovedaním a predpovedáš no. ešte dnes stále. <laughs> no. A dá sa to nejako porovnať, že ako, ako, sa to, ako drasticky alebo dramaticky sa to zmenilo od tých čias? Dosť sa to zmenilo. Uh, dosť, ale by som povedala takto, že naše očakávania a to, čo si ja myslím, že viem, je niekde úplne inde, ako je realita. No samozrejme, ja môžem mať predpoklad, alebo môžem si myslieť, že však majú... Teraz hovorím... Uh, na základe toho, že prichádzam do styku aj s ľuďmi, ktorí nedokážu pochopiť, že my naozaj nevieme presne predpovedať výskyt búrky. Ani čo sa týka, kedy začne a ani lokality, kde sa začne. Hej? Takže, ako to, že neviete. A družice máte. však sa pozriem na družicu a vidím. No. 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 no, ale družica mi nepovie ráno, mi družica nepovie, či mi po obede niekde v Banskej Bystrici zaprší alebo nezaprší. Pretože družica mi ukazuje aktuálny stav. Uh -huh. hej? Meteorologický radar mi tiež ukazuje aktuálny stav. Merania, ktoré mám, mi tiež ukazujú aktuálny stav meteorologických prvkov. Takže ja len na základe veľkého množstva

meraní a pozorovaní dokážem predpovedať, ktorým smerom sa napríklad frontálne rozhranie bude posúvať. Ale ja neviem, čo to frontálne rozhranie urobí, keď k nám z Česka príde na Slovensko. Čo spraví, keď sa stretne s Karpatmi? Ktorá časť toho frontálneho rozhrania si pôjde svojou cestou na kysúce Oravu, kde môže priniesť nejaké prehánky alebo búrky, keď hovorím teda o nejakom tom frontálnom rozhraní. A ktorá časť toho frontálneho rozhrania sa vydá smerom na Podunajskú nížinu, kde akurát zväčší oblačnosť a nebude nič. Hej. Takže máš tu na jednej strane veľmi veľa materiálov k dispozícii, z ktorých si ty musíš vedieť vybrať, musíš ich vedieť veľmi dobre prečítať a veľmi dobre uh, aplikovať a zanalizovať a poslať ich ďalej. A na druhej strane tieto isté dáta, alebo takmer tie isté dáta majú k dispozícii aj, pardon, že to tak poviem, bežní užívateľia, ktorí si myslia, že však ja to tu vidím, hej, ale garantujem ti, že keby som ho zobrala na jeden alebo aj dva dni, jeden deň nech si to popozerá a druhý deň nech si to skúsi urobiť, tak neviem, neviem. A myslíš, že to bude vôbec niekedy možné dotiahnuť tie predpovede až do takejto dokonalosti, ako si rola, že zajtra 13.30 bude búrka v Banskej Bystrici? Ja dúfam, že nie. Nie? Prečo nie. dúfáš? Ja dúfam, že nie, lebo keď sa nedokážeme dohodnúť na iných veciach, vieš si predstaviť, ako by sa, doho ako by sa dokázali dohodnúť tí z centra mesta od nejakej, čo sú v Sásovej alebo v uh -huh. Urianke, že ako to tam bude? Nie. Uh -huh. Ja si myslím, že je to dobre tak, ako to je, že príroda a atmosféra má stále nejaké svoje tajomstvá, že my sa budeme stále snažiť prísť na kelp tomu, ako to funguje a stále bude tá príroda krôčik pred nami a bude nám tak ukazovať dlhý nos, že ešte nie, ešte nie. Toto by bol výborný koniec, ale ja tu mám ešte zo pár no, vecí, na ktoré sa chcem opýtať. Ja som si totiž Svetová meteorologická organizácia, oni vydali k tomuto Svetovému dňu meteorológie také zo pár zaujímavých dát, faktov a no. čo všetkého. A keď popisujú súčasný stav, čo všetko majú meteorológovia svetových dispozícií, tak no. napísali, ja to tu mám napísané, no, 30 meteorologických družíc, 200 Môže výskumných byť? družíc, áno. 10 tisíc staníc, to sú asi tie búdky no, také všelijaké. Automatika, také to, no. Tisíc, tu je napísané, že upper air station, to sú balóny? Môžu to byť, môžu to byť balóny. Môžu, akože v tomto zmysle asi áno. Akože ako také, balóny. čo sú asi niekde vyššie vo vzduchu. No, neviem, že či, či sú tam zahrnuté aj tie, ktoré sa akože vypúšťajú zo zeme, lebo tých staníc, ktoré vypúšťajú balóny, je tak okolo mm -hmm. tisíc. No, ale čo je zaujímavé, uh, oni uh, do toho rátajú, že 7 tisíc lodí to znamená, že meteorológovia dosť hojne využívajú dáta, ktoré obchodné a neviem aké lode získavajú počas plavby po oceáne. Áno, a potom sú tam ešte aj bojky, ktoré máš 1100 niekde, bojí. Ktoré máš zaparkované, ktoré ti automaticky merajú a posielajú informácie a merajú aj teplotu vody. To je jeden zo spôsobov, ako získavaš informáciu o tom, či je šanca na to, že by vzniklo nejaká, nejaký tropický útvar v v oceáne, ktorý by sa potom mohol začať mm. presovať niekde inde. Inak, toto je celkom zaujímavé. Človek, ktorý nás počúva, ja neviem, niekde v Trnave si povie, tropický útvar niekde v Tichom oceáne, no. čo ma to trápi? No v Tichom oceáne by ťa to asi netrápilo, ale v Atlantickom oceáne by ťa to mohlo trápiť. Lebo stáva sa, že hurikány, ktoré vznikajú pri Kapverských ostrovoch, to je taká pôrodnica hurikánova, potom idú cez Atlantický oceán k pobrežiu Spojených štátov amerických, najskôr tam tá Karibská oblasť a podobne. A niekedy sa stane, že ich tá kvalita a vlastnosti vody odklonia pozlož pobrežia východného späť do Európy a táto už mimo tropická, niž sa často zapojí do cirkulácie, ktorá potom ovplyvňuje počasie aj v Európe, vo vnútrozemí Európy, mm -hmm. napríklad silný vietor, veľké zrážkové uhrny a podobne. Čiže naozaj platí to, čo sa hovorí, že motil má v krídlami niekde na opačnom konci ano, sveta a, to a má máme. to vplyv aj na to, čo sa deje u nás. Ďalšia celkom zaujímavá vec, ešte sme stále nedokončili tie no. zdroje tých dať, že. 3000 špeciálne vybavených dopravných lietadiel. To je zaujímavé. Tiež. No, dopravné lietadla v súčasnej dobe majú prístroje, ktoré automaticky posielajú informácie o tom, čo sa v tej výške, v ktorej letia, deje. A bolo celkom zaujímavé sledovať, ako keď sa teda počas covid zastavila doprava, tak ako razantne klesol tento počet informácií a dokonca sa vtedy e, objavili také e, by som povedala, že až nechcem povedať, že panické reči, ale, ale také bolo, že a ako teraz budú tie numerické modely fungovať, že čo sa tam teraz bude do toho dávať, pretože veľa tých dát sú ako vstupné dáta do numerických predpovedných modelov, tak Svetová meteorologická organizácia odporúčala svojim členom, aby robili, aby teda vypúšťali balóny meteorologické nie dvakrát za deň, ako sa to deje, ale trikrát za deň, aby sa aspoň nejakým spôsobom tieto informácie e, doplnili a aby teda nejaké informácie o stave atmosféry v tých vyšších vrstvách sme mali. Čiže tie dopravné linky slúžia nielen na dopravu, Áno, ale, aj ale aj na, na predpovedanie veci. počasia, mm -hmm. tak by sme to mohli zhrnúť. No, e, toto sme zatiaľ sa dostali do prítomnosti. Čo čaká meteorológiu v blízkej a možno vzdialenejšej budúcnosti? No, v Európe sa tešíme na to, že už pomaličky začína fungovať meteorologická družica tretej generácie, Meteosat tretej generácie. Tá by mala mať ešte viacej kanálov, ešte viac podrobnejších informácií by mohla prinášať, ale to, to bolo tak na mojom piesočku. Ale Svetová meteorologická organizácia zároveň sa snaží rozšíriť uh, také tie centrá, ktoré by mali sledovať nebezpečné poveternostné javy. Extrémy, extrémy počasí, áno, presne, kde teda sa zahrňa aj sucho ako jeden. javí sa to tak, že jeden z potenciálne veľmi nebezpečných javov, ktorý súvisí s podmienkami v atmosfére a hlavne teda s chýbajúcimi zrážkami a s, s vysokou teplotou vzduchu, pretože vyzerá to tak, že parížsky dohovor ktorý povedal že 1,5 stupňa a viac nie tak je s najväčšou pravdepodobnosťou s božné želanie. Tak, nebude sa to dať dodržať, mm -hmm. už je to viac. Takže Svetová meteorologická organizácia rozširuje, uh, rozširuje tieto centrá, aby sa čím skôr uh, prišlo na to, kde je problém, v ktorej časti sveta je problém, aby sa to dalo predikovať dostatočne dlho dopredu, aby sa tie krajiny, ktoré by sa to potenciálne mohlo týkať, boli na to pripravení. Máme problém v tom, že tieto extrémy asi najviac postihujú krajiny, ktoré sú patria medzi chudobnejšie. Chudobnejšie krajiny. Čiže Postiujú. ich ešte viac devastuje. Zdevastu Počasie, ešte ako problém sú. toto môže Viem, že Svetová meteorologická organizácia má za cieľ, alebo chce vybudovať naozaj globálny výstražný systém, aby ľudí vedeli vystrihať Vároveň. dopredu, Aj. že blíži sa búrka. Ja neviem, čo... No, tie, tento systém celkom slušne funguje v Európe, kde to veľmi Pekne by som povedala, už niekoľko rokov sa tieto informácie vymieňajú, je to veľmi užitočné. Japonci to majú dobre prepracované, teraz ide o to, aby sa prepracovalo aj tá južnejšia časť sveta, teda tá južnejšia pologula, kde niektoré krajiny to majú v rámci svojho lokálu, ale aby sa to poprepájalo a čím skôr sa to poprepájalo aj celosvetovo, pretože vieme, že počasie nie je iba na malom území. Sú to, sú to vzduchové hmoty, ktoré prekračujú často hranice a to, čo robilo... Včera alebo predvčerom problém niekde na Britských ostrovoch mm -hmm. sa v prúdení dostane aj k nám a môže to urobiť problém aj nás. Vráť sa takýto systém globálny celosvetový dá za nejakých smiešných 800 miliónov dolárov vybudovať. Hovorím smiešných, lebo tak povedzme si, koľko u nás chce bývalý minister financí rozhadzovať trebárs na odmenu za voľby. To je dvojnásobok minimálne. 800 miliónov na globálny systém je naozaj málo. E, málo. Priateľná cena. Priateľná tak, cena, tak. lebo si uvedom, že niektoré tie systémy sú už vybudované, takže už sa vlastne nájde iba cesta, alebo nejaká brána, ktorou to pôjde do toho globálneho. Mm -hmm. Čiže tak by sme mohli tú budúcnosť zhrnúť, že no, budúcnosť dávať je... včasné výstrahy. Áno. A myslím si, že zase za tých 150 rokov sa to otočilo k tomu. Víme meranie dát, výmena dát a informovanie širokej verejnosti o tom, čo sa deje. Mm -hmm. Akurát máme na to o mnoho lepšie prostriedky ako pred tými tak. 150 rokmi. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za zaujímavý ďakujem rozhovor za a tak uvidíme možno aj na budúce, keď bude ďalší rok alebo ďalší e, Svetový deň meteorológie, tak sa tu stretneme a porozprávame. Ďakujem ešte raz. Ďakujem.